čo som jedla, ako som cvičila, keď som chudla 12 kg. A ešte som mala svoje dni, dneska vám to ukážem. Absolútne som nečakala, aká pohroma ma chytí vo fitku a čo sa mi stane. Pretože som nemala na pláne menštruáciu dneska, ale tak nevadí. Tu som to ešte nevedela. A ja vám ukážem, že čo som jedla, pretože ja keď som začala svoju premenu, tak som si povedala, že nebudem sa sústrediť na vzhľad, budem sa sústrediť na to, ako sa cítim. A to robím stále. A ja verím tomu, že moje telo je dosť múdre na to, aby si povedalo, kedy čo potrebuje, a snažím sa ho čo najviac počúvať. Niekedy je ťažké, ale ono sa to fakt dá nejakým spôsobom naučiť. Je nám to prirodzené, takže o toto sa snažím ja. Raňajky som si robila podľa svojho programu, nechám vám odkaz v popisku, keď ste stratené v strave, hľadajte inšpiráciu, môžete sa tam mrknúť. Stojí to ako jedna káva a je tam toho strašne. Odkedy som začala študovať pilates, ešte ho nemám doštudovaný, lebo ten kurz trvá, neviem, do budúceho roka asi, ale vždy keď vidím, že som prehnutá, tak sa hneď dám dokopy podľa toho, čo som sa na tom kurze naučila, aby som chodila vyrovnaná. Na pase ma chytili moje dni totálne krče, takže som išla domov, nedokončila som tréning a urobila som si smutičko čokoládové. A kúpila v drogerke tieto vankušiky, ktoré hrejú proti krčom strašne dobre, a dala si chili con carne a ešte elektrolyty do vody a taký menštruačný čaj. Proste ja sa snažím teraz takto jesť v rámci môjho cyklu, akože v súlade s ním, hej. Nestíham ani hovoriť, ale bola som v kaviarni, tam som si dala kávu a potom som si urobila takto picku. No a my máme v kuchyni takúto šuflík, veľmi nebezpečný, plný sladkosti, takže som si vybrala nejaké snacky a to je vlastne úplne všetko.